Na dnešné čítání jsem si vybrala z mojich knížek také knížky, které se dotýkají toho, co právě Eva zaspívala. To znamená Lietania a krídel. Je to zo zbierky Krídlatá žena z roku 1999. Potom je to Miznutie anielov z roku 2008 a posledná kniha Plentrum z roku 2011. Mohla by som byť aj tou, ktorou som. Nesiahaj na minulosť. Naozaj si tam bola. Tieň vtáka v hlbokých jaskyniach. Márnotratný aniel podáva ďalej môj hlas. Aby sme zostali ešte stále pri krídlach a ku krídlam sú blízko aj anieli. Keby som vedela, že Eva sa nenahnevá, tak by som povedala, že má anielský hlas, ale nemá ho celkom anielský, lebo je trochu aj démonický, hlboký, krásny, ale v básni, čo zostalo z aniela, počúvame. Zavri oči a to, čo uvidíš, je tvoje. V kamennej záhrade žalosti darkyňa slova chladnej vody. Ruky na jeho ramenách. Dotýkať sa len ostrým. Len smrť snehu je nežnejšia. Stena. A zmena sa nás zrazu netýka. Krídla zrazu bez zbytočného peria. Holá kostra odovzdaná vetru. Predlžovanie dôverného tvaru, prítomnosť priestorov bez nás. A dýchanie. Dýchanie pod planou nedokončeného detstva. Premárniť život na nesprávnych miestach. A hľadíme von, možno veľkým okom zvierat. Na pohyb svetla, presnejšieho ako slovo. Túžba stúpať a klesať a dostať sa von z vlastnej krvi. Túto báseň som písala tak približne v 1999. sa dá ľahko vyrátať, koľko som mala rokov. To hovorí, že zrelý vek. A vtedy naraz ma napadol aniel a krídla bez zbytočného peria. Pod tým zbytočným periem nemyslím také perie, ktoré nám pomáha lietať, ani pierka, ani letky, ani tieto, ale pod zbytočným periem všetci chápeme asi niečo to, čo nie je nezbytne a nevyhnutne potrebné k nášmu životu. A si myslím, že vždy nastane taký okamih v živote, ktorom by sme si mali uvedomiť, čo áno a čo nie. Čomu povedať áno, ktorým veciam nie, čo je také, bez čoho skutočne my a naši blízki a drahí nemôžeme žiť a čo sú veci, ktoré len tak z ľahkomyselnosti chytíme, posunieme a ďalej sa nimi nezaoberáme. A pri tomto delení na tie pierka, ktoré sú potrebné a ktoré nie sú potrebné, samozrejme čoraz viacej vyvstáva pod tými krídlami niečo, čo je základom toho všetkého, čo je základom aj nás, holá kostra, chrbtica, pre mňa v básni holá kostra slova. A pre nás, ľudí, naša vlastná chrbtová kosť, naše to, čo nás udržuje, to, čo nás drží. Kto ma počúva? Odovzdanosť je konečná. Vášeň hľadajúca poriadok slov. Dotkne sa a skrvaví. Aj vo sne si len sama.
prekladám to do tvojho jazyka. Prijať vlastnú, neznámu krv. Nikde sa neschovám. Neodložiteľné telo. Dotyk je tam, kde pribúda svetlo. Sny pamäti ma hľadajú. Predpokladaný labyrint je, kde sa pozriem, všade len bolesť. Prestrelené hrdla. Vidím hranicu jazyka. Tu mizne základná dôvera. Komu sa žalujeme? Aj smrť ako život len pravdepodobná. Brány. Ohrady na celý život. Všetky cesty vedú do záhrady a ty nikdy nevieš, čo je za bránou. Či je noc alebo deň, dostávaš čisté, jasné odpovede, možno uvidíš na sebe nové telo. Líška s hustou zimnou srsťou. Vchádzam do slov cez ich tiene. Za bránou noci si všetkým tým, čím nie si. Medzery plné vosku, včelých krídel, zvlečených hadích koží, vtáčich a ľudských tiel, obrátiť sa a zvinúť do špirály, steľovať rany, počuť nemé zúfalstvo zvierat. V noci sa v tebe zbiera prázdno, ktoré sa nedá vyplniť. Vtedy videla stáda ukryté v tmavých lesoch. Písala dlhé, biele listy. Spájala nespojiteľné, zabudla zmysel násilného lúčenia. Úzky je priechod, genéza tohto textu neznáma. Len v úplnej prítomnosti zvierat sme. Je to z duše rastlín, nevydýchnutelné. V tele, ale tela siahajú ďalej ako my. Tajnosnubný svet sa do nich skryl. Jemný, skrytý mechanizmus letu, padanie. Netreba si na nič zvykať, ale boli sme.